Rád staviam teda akumulačné pece umietané hlinou, sporáky nejaké na varenie. Prepasujem rád aj staršie kachlové pece. No, touto prezentáciou by som vám chcel pomôcť pri výbere správneho spotrebiča, aby ste sa vedeli rozhodnúť, ak chcete mať doma spotrebič na tuhé palivo. No a po tejto prezentácii by ste mali vedieť rozhodnúť, že ktorý spotrebič bude pre vás najlepší a čo môžete od neho očakávať. Takže také základné rozdelenie spotrebičov by sme mohli spraviť na kúrenie a na varenie. Na varenie je tam viacero typov pecí, chlebových, picových, rôzne šporáky. Nás bude teraz zaujímať na to kúrenie hlavne. Častokrát sa dostávam od zákazníkov protichodné požiadavky, že chceli by sme hlinenú pec organických tvarov, aby nezaberala veľa miesta, aby z nej bolo teplo rýchlo a zároveň aby vykúrila celý dom, aby bola pohodlná s prikladaním raz za deň napríklad, aby sa na nej dalo aj variť, aj ohriať teplú vodu užitkovú. A to všetko samozrejme z jedného ohniska a čo najlacnejšie. Prípadne by sme si to postavili aj sami, ak nám poradíte. No, takéto požiadavky je takmer nemožné splniť v jednom spotrebiči a je dobré sa vedieť orientovať v tých typoch spotrebičov, takže aby nenastala situácia, aby sme sa vyhli tomu, ako je tu snehuliak, ktorému je zima, že keď prídeme na chalupu a máme síce na chalupe krásnu veľkú pec, super efektívnu, ale kým sa rozkúri tá pec a kým rozkúri celú chalupu, tak prejde 2-3 dní a keď už budem vlastne z tej chalupy odchádzať, tak až vtedy bude tam teplo, čo nám bude na nič, alebo opačne, ako vidno na druhej fotke, máme kachle, z ktorých si chceme užiť pocit ohňa a mať to ako taký doplnok do domu. Ale v tomto prípade realita bola taká, že v dobre zateplenom dome bolo už po hodine kúrenia v takejto piecke neznesiteľné teplo v bývačke. Čiže tomuto by sa bolo dobre vyhnúť jednému aj druhému prípadu. Takže čo je dobre vedieť pred výberom toho spotrebiča, sú také štyri otázky, ktoré by si zákazník alebo investor, ak chce si zabezpečiť nejaký takýto doplnkový zdroj alebo akýkoľvek zdroj na tuhé palivo, tak by si mal zodpovedať tieto štyri otázky, že či chce iba doplnkový zdroj alebo hlavný zdroj na kúrenie, či v tom objekte bývame natrvalo alebo to používame len na občasné užívanie a prebývanie ako štýle na chalupu. Ale tu treba zohľadniť aj taký časový faktor, lebo častokrát sa stáva, že chalupa sa časom po rokoch stáva aj trvalým miestom na bývanie. Čiže to treba tiež zohľadniť už pri tom spotrebiči, prípadne pri tých veciach pri výstavbe, ako je prívod vzduchu, komín a parametre základov. Ďalšou dôležitou otázkou sú parametre stavby. Tie nám hovoria o tom, že aká dispozícia je v tom dome, aké parametre sú stien, izolácie, objemy vzduchov a tak. No a posledným, ale asi najdôležitejšou otázkou sú požiadavky, respektíve možnosti užívateľa. No, poďme sa pozrieť tak podrobnejšie na každú z týchto otázok. Čiže doplnkový zdroj kúrenia vidíme na prvom obrázku. Táto repasovaná pec bola postavená nedaleko. Tá vykuruje iba časť domu, izbu, v ktorej sa nachádza, a susediacu izbu. Dáva aj atmosféru ohňa cez presklené dvierka. A
Tým, že nevykuruje, nepokrýva všetky nároky na kúrenie celého doma, tak jedná sa o takú doplnkový zdroj tepla. A taktiež to je taký záložný zdroj tepla. Záložný zdroj tepla by mal byť v každom dome, ja si myslím. Nemusí to byť v takomto prevedení, takýto PC, možno by stačilo aj menšiu pec, nejakú prenosnú na štýl peteriek, čo každý pozná si, alebo nejaké prenosné kachle. Je to dobré mať pre prípad krízy, výpadok elektriny a podobných situácií. No na druhom obrázku vidíme zase pec, ktorá slúži ako hlavný zdroj kúrenia. Tá dáva svojou veľkosťou vlastne pohodlné používanie s prikladaním raz za deň. Má hrubšie steny, lebo parametrovo sa jedná o takmer pasívny dom, drevodom. Takže povrchová teplota nie je vysoká, čiže výkyvy teplot v miestnosti nie sú veľké. Je vhodne situovaná, dispozične je v strede domu. Ona je ešte hrubšia, ako vidno na fotke, lebo prechádza vlastne cez stenu až do detskej izby. A nízka energetická náročnosť tohto domčeku spolu s rekuperáciou dáva tento spotrebič do úlohy hlavného zdroja kúrenia. Ďalšou otázkou bolo spotrebič na kúrenie, na spotrebič na chalupu. Tak na chalupe nám na rozdiel od trvalého bývania nám nevadí časté prikladanie. Tam oceníme rýchle teplo v príchode, aby sme vykúrili priestor, čiže tam sú vhodné spotrebiče aj takéto malé kovové, ktoré urobia rýchly nábeh teploty. Dá sa to aj dotiahnuť aj so šporákom, ktorý má kovové časti, takže máme taký rýchly zdroj tepla a čiastočne aj akumuláciu. A tieto spotrebiče nemajú dlhú zotrvačnosť tepelnú, takže budeme musieť častejšie prikladať, ale na chalupe nám to nebude vadiť. Ďalšou otázkou boli tie parametre stavby. Tu vidíme také ako keby až protichodné stavby, ktoré sú naľavo. Prvý obrázok je starý dom, ktorý je masívny, je to z nepálenej tehly, má pozdĺžný pôdorys, čiže absolútne nevhodný na kúrenie s jednou pecou. Sú to 4 izby za sebou vlastne. Je síce zateplený, ale tým pádom, že tie izby sú za sebou, nie je možné vykurovať z jedného zdroja, čiže je tam viacero pecí. Oproti tomu máme domy, ktoré sú lepšie zateplené. Tu na obrázku je to pasívny dom so slamy, slamených balíkov, s rekuperáciou, čiže s inou dispozíciou. Čiže tie parametre stavby vstupujú dosť veľkou mierou toho výberu, ktorý spotrebič je pre tú pec vhodný. No, sú to tiež komíny, ak už existujú, treba sa im prispôsobiť základ. No a poslednou otázkou bolo požiadavky, respektíve možnosti od užívateľa. Tak to sú také častokrát limitujúce podmienky, ako napríklad použitie vlastných kachlíc alebo dvie rokovania historických nejakých rodinných nájdených, tie limitujú potom stavbu spôsobom. Sú to často estetické alebo priestorové limity, nároky na organické tvary a tak, čiastočná svojpomoc pri realizácii finálnej omietky. No a v neposlednom rade aj tie finančné záležitosti, ktoré tiež nám určujú, aký typ spotrebiča si budeme vedieť dovoliť postaviť. No, môžeme sa pozrieť na také konkrétnejšie realizácie. Tu, ako som už spomínal, sa nachádza tá kachľová prenosná piecka, také kachle prenosné, ktoré prekurovali priestor. Tak preto bolo potrebné vymeniť tento spotrebič za niečo, čo bude mať nižšiu povrchovú teplotu a bude dávať také salavé, zdravšie teplo.
s pohodlnejším používaním raz za deň, niekedy pri miernejších zimách aj raz za 2 dní, tak navrhlo sa takéto niečo s investorom s vykurovanou hlavičkou a bolo potrebné upraviť tento priestor, pripraviť väčší základ, pripraviť aj prívod vzduchu. Takže museli takéto úpravy, trošku zásahy do priestoru, ktorý už slúžil roky na trvalé bývanie. Ale nakoniec sa stalo z tejto piecky aj hlavný zdroj kúrenia pre počas väčšiny roka, nakoľko je tam aj rekuperácia v tom dome. A tento dom je z energetického hľadiska veľmi, veľmi dobre zateplený. Ja sa o taký energetický dom. Ďalšie ukážky veci sú rôzne. Sú na trvalé bývanie, väčšina z nich, teda všetky na trvalé bývanie, ale sú ako doplnkové zdroje kúrenia. Táto prvá piecka je v byte dokonca, v takých dome. Tá piec na vykúrenie jednej izby. Samozrejme, vytemperuje aj izby susedné, ale ako hlavný zdroj slúži len pre tú jednu izbu. Prostredná piec bola postavená na chalupe, ale zrejme bude aj na trvalé bývanie časom. Tam boli použité historické kachly nájdené, čiže nebolo ich veľa, tak sa doplnilo omietanou časťou pece a šporáčik je tiež v objekte, kde sa trvalo býva, je to ako taký doplnkový zdroj kúrenia, aj na varenie. Tieto pece sú ako hlavný zdroj kúrenia v trvalo obývaných priestoroch, v domčeku na trvalé bývanie. Parametre domu to umožnili tým, že tie domčeky boli dostatočne zaizolované a dispozícia pece je tá dispozícia priestoru je taká, že pec je umiestnená v dennom priestore, kde sa denné užívanie, teda obývačka, kuchyňa, pokrývajú teda tiež väčšinu potreby tepla v dome. Vzdialené miestnosti majú také čiastočné kúrenie, ale strašne závisí tiež od toho, že v ktorých časoch zimy, alebo teda aké sú teploty, takže pri týchto miernych zimách tieto pece pokrývajú ako aj väčšinu potrebu tepla. Požiadavky zákazníkov v tomto prípade boli zohľadnené vo forme lavičky a spojenie takého estetického hľadiska do priestoru, aby sa dalo pri peci aj sedieť, vyhrievať. V druhom prípade boli požiadavky na také organické tvary. Je to aj situované na takom rohu pri schodisku, čiže väčšia časť tepla ide do, alebo istá časť tepla ide aj na poschodie. Takže vieme aj týmto spôsobom používať obidve pece už teraz, alebo teda všetky pece mávajú prívody vzduchu na horenie z exteriéru, takže vidíme aj klapky, ktoré sú v spodnej časti pece na reguláciu a zatvárania a otvárania akože toho prívodu vzduchu, ktoré sú nevyhnutné v dnešných štandardoch tesnosti domov. Takáto kombinácia pece a sporáku, ešte si v hrubej omietke, nestihli sme spustiť po finálnom prevedení, ale čo sa prezentácie týka, tak toto nám poslúži na ukážku toho, že tento objekt bol používaný ako chalupa s výhľadom na trvalé bývanie a problém
toho, ako som to spomínal na začiatku, aby na chalupe na tretí človek odchádza, bolo až vtedy príjemne teplo a dovtedy bolo chladno, tak sa tento problém vyriešil s poráčikom, ktorý nám dáva to okamžité teplo, čiže po príchode za chvíľu spotrebičok, ale ten sporák má nábeh rýchlejší, dá nám teplo, zohrie priestor a potom už prevezme potom sa už prevezme úlohu kúpenia tá pec. Samozrejme, popri tom sa dá využiť aj to teplo na varenie, respektíve na pečenie. Takáto kombinácia je dosť častá. Vieme pokryť vlastne požiadavky aj toho rýchleho, aj toho akumulačného tepla. Toto sú ukážky peci veľmi ťažkých. To sú tzv. Fínske pece. Tiež slúžia na vykúrenie priestoru ako hlavný zdroj. Táto prvá pec je pec vo zvolenie. To sme stávali u kolegu, s ktorým spolupracujeme. Slúži na vykúrenie nízkoenergetického domčeka, ktorý má tiež veľmi dobré parametre, čo sa týka tepelno-technických vlastností. Priestor slúži na masáže, čiže je tam aj zvýšený nárok na teplotu a táto to spĺňa, čiže dá sa pokryť, ak sú v súlade tie nároky potreby tepla a výkonu toho PC, tak dá sa aj plnohodnotne kúpiť tým relatívne pohodlne jednodňovým priložením, prikladaním raz za 24 hodín, pri miernejšej zime raz za 48 hodín. A táto druhá pec je v masívnom dome. Je taktiež fínskeho typu, čiže veľmi ťažká, 4 tón s vykurovanou hlavičkou. Požiadavka investora bola práve že fínska pec. Parametre to umožňovali, bol zastávaný dosť veľký priestor, ale uvažovalo sa s tým už aj v návrhu, takže nebol problém. Je to tiež domček na trvalé bývanie. No problém vykúrenia na takýchto starších domčekov, teda masívnej stavby, ktorá je síce aj zateplená, ale ako som spomínal, s tou nevhodnou dispozíciou, dá sa riešiť jedine viacerými zdrojmi kúrenia. Teda v dvoch izbách sa nachádzajú dve pece a v poslednej izbe v kuchyni sa ešte nachádza šporáčik, ktorým vieme dať, popri varení si vieme aj prikúriť. A hlavné kúrenie prebieha v týchto veciach tiež pri týchto zimách, ako sú a pri zateplení, aké nastalo tento poslednú sezónu, tak skúsenosť je, že stačí prikladať raz za 2 dní, keď prituhne, tak raz za deň, teda v obidvoch peciach, ale väčšinou bolo doteraz vlastne raz za 2 dní, čo je celkom pohodlné. Je to vlastne jediný zdroj tepla, takže je to nevyhnutné aj prikúriť. No. Tak keď to zhrniem, aby sme vedeli tak stručne povedať, že spotrebiče môžeme rozdeliť tak zjednodušene, lebo existujú rôzne variácie a kombinácie týchto spotrebičov, ale aby sa človek vedel tak zorientovať, tak dá sa rozdeliť do troch takých základných skupín. A sú to pece, krby a sporáky. Čiže pec môže slúžiť v dome ako hlavný alebo doplnkový zdroj kúrenia, ale aj ako záložný. Je efektívna na spaľovanie aj na odozdávanie tepla a teplo odozdáva zdraviu pospešným spôsobom, čiže spálením. Krb je na chalupe môže byť ako hlavné kúrenie,
v dome ako doplnkové. Do tejto skupiny môžeme zaradiť aj také prenosné krvové PC. Je to rovnaký typ spotrebiča, ktorý nám dáva také rýchlejšie teplo a ktorá chce častejšie prikladať, ale nevadí nám to pri použití na chalupe. Výnimočne môže byť aj hlavným zdrojom kúrenia pri akumulačných stavbách a pri nízkoenergetických domoch. Tam existujú už teraz rôzne variácie pri tých krbových lôžkach, takže vieme pokryť, aj ak to dom umožňuje, že je ozaj má nízky energetický nárok, tak v akumulačnou stavbu si vieme tiež dostatočne pomôcť pri kúrení. No a sporák je na varenie a pečenie, čiže ako doplnkový zdroj alebo záložný zdroj v dome a na chalupe môže byť, ak je taký väčší a akumulačný šporák, tak môže byť aj hlavný zdrojom. A vlastne to už je posledný slajd, kde je pozvánka na ďalší tutorok na rekonštrukcie domov s prírodnými materiálmi. Zhodou okolností je tu na tom druhom obrázku za rohom, teda krásne ten grafito, ktoré je nad modrými dvierkami, je komín, prielezný komín, ktorý sme zhodou okolností na tejto stavbe položkovali, teda ako stavali v ňom nový komín a za rohom vidno teda časť PC, bočnú stenu PC, ktorú stavali na Mijave. Takže vás pozývam týmto na ďalší útorok. Marekom Rabíkom. Tam. No, tak môžeš teraz zrušiť možno to zdieľanie a teda keď má niekto otázky, tak buď napíšte do chatu, alebo skúste sa opýtať. Aha. Teraz je v čete niečo. Mám to prečítať? Že dobrý deň, chcel by som sa opýtať. Je nutné kombinovať akumulačné kachle s rekuperáciou na vykurovanie celého domu alebo stačí vhodné umiestnenie PC v rámci domu a tvardomu? Napríklad, ak by to bol nízkoenergeticky pasívny drevodom, cca 7x10 s podkrovným bývaním s kachlami v strede domu. Vidíš to, Vlado, v tom čete? Idem si to zapnúť. No zapni si, lebo áno, je to taká druhá otázka, že... Uh-huh. Už to vidím, áno. A ešte to pokračuje. Je možné kombinovať ťažké akumulačné kachle slúžiace ako primárny zdroj tepla so solárnym ohrevom teplej užitkovej vody? V druhej zime slúži solár len ako predohrev vody a potrebuje doplnkové zariadenie. Či to nie je na úkor primárnej funkcie vykurovania? Takže tak musíš si to ešte pozrieť. No. Uh-huh. Takže či je nutné kombinovať akumulačné kachle s rekuperáciou?